Každoročne si pripomíname začiatok slovenského národného povstania aj u nás v Trenčianskom kraji, presnejšie nad obcou Uhrovec na pietnom mieste zvanom Jankov Vršok. Mene organizátorov krajských osláv 78. výročia slovenského národného povstania, to je z Trenčianskeho samosprávneho kraja, mesta Bánovce nad Bebravou, mesta Partizánske, obce Uhrovec, ako aj oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Trenčine, si dovoľujem pozvať našich spoluobčanov na krajské oslavy Slovenského národného povstania, ktoré sa budú konať 27. augusta 2022. Tohtoročné krajské oslavy začínajú o 15:40 koncertovaním vojenskej hudby, po ktorej nasleduje pochod nesmrteľného pluku. O 16:00 je naplánovaný pietný akt kladenia vencov. Následne sa oslavy presunú do prírodného amfiteátra, kde budú pokračovať príhovormi hostí. V rámci kultúrneho programu sa nám predstaví folklórny súbor Trenčan, vystupy aj dychová hudba Kamarádi a taktiež budeme môcť sa pobaviť aj s hudobnou skupinou Zunaben. Tradične je pripravená pre všetkých účastníkov aj vatra, ktorú by sme chceli zapáliť o 19:30. Súčasťou krajských oslav 78. výročia Slovenského národného povstania sú aj mnohé sprievodné podujatia. Medzi najdôležitejšie patrí hádzanársky turnaj v športovej hale, ktoré sa uskutoční 27. augusta. Taktiež v areáli Jankovho vršku v Mohyle bude inštalovaná výstava Nezabúdajme na spoločnú históriu a novozrekonštruované bunkre budú môcť navštíviť všetci účastníci krajských osláv a bude tam prezentovaná aj výstava výstroja a výzbroje. Tešíme sa na vás. Autobusy sú zabezpečené s odchodom z autobusovej stanice o 14., 15. a 16. hodine a späť z Jankovho vršku sú pripravené o 19., 20. a 21. hodine. Takže ešte raz buďte srdečne pozvaní.